pred domom to máme ako šipkovej ruženky. To zarastené. Takáto mini skálka nad košmi. A moja tajná záhrada. Tak a hneď na začiatku tu máme stopcovitú jabloň, to je rýbezla, to je stopcovitá hruška a slivka a skleník. Tu nám to pekne rastie, tu sú hneď z kraja reďkovky, to už asi 5. kolo, rajčina. Tu je rukola, medzi tým ešte bude polníček. A tu sú papriky a takéto krásne, už vyrastené uhorky, už oberáme. Tu je cibula, asi v 6. kolo už reďkovky, uhorky a kôpor. Tak, tu máme trošku okrasnej záhrady, takúto mini džunglu s jazierkom a dokonca máme aj lekno. Tak a toto je naše mini ovocný sad. Tu sme mali predtým iné stromy, ktoré sme museli dať preč, tak máme čerstvo nasadené. To máme, toto je asi hruška, toto je stopcovitá čerešňa, to je jabloň, toto bude jabloň, tiež klasický strom. A tuto už máme krásnu marhulu. Super slivka, obrovská, krásne rodí. A tu máme hneď za ňou čerešňu. A pod tým máme taký mini lesík. Tu máme mix egrešov, rýbezly. Čo tam máme? Papradie. Tu máme ešte takúto broskyňu. Super. A popri dome sme si nasadili. Tu máme čučoriedky, egreše. Tu sú čučoriedky, rýbezle, jahody. A toto sú ďalšie čučoriedky a jahody. Tak, a na terase máme, tu máme v kochlíkoch, ešte tu mám papriky, šala, ten je super trhací, toto už papáme 2 mesiace a stále takto pekne dorastá. Cibula, super vyrastie. A popri plote to máme takéto krásne černice. To je úroda bohatá. Ďalšia černica. A tu máme asi 4 alebo 5 malín červených, žltých. Samozrejme bylinková špirála nemôže chýbať. Takáto krásna. A môj raj zeleninový. A tutok máme všetko možné. Takúto parádnu už mrkvu, petržlen. Tuto samozrejme máme vinič, zelený, červený. Tuto hrášok už bude za chvíľku. Tuto zeler, ďalšia mrkva, petržlen už nevyšiel. Tuto je moruša, zeler. Tuto máme ružičkový keľ, fazula, to ešte všetko nevzýšlo. Toto sú uhorky, to je druhá fáza. Uhorky, nejaké papriky. Tuto máme ďalší hrášok, by bolo vždy. Toto mám, tam mám asi červenú repu, tá ešte nevzýšla, cukina, žltá a všetky možné druhy rajčín. A toto máme vitamín C bombu, arónia a rakitníky. Tak to super. A toto máme ešte, sme posadili marhulu, ihrisko
všetko.